Vítame vás pri dnešnom videu. Video bolo nakrúcané dňa 3. januára 2026. Pôda sa pripravovala na parcele pri rodinných domov vo Veľkých Rypňanoch. Na videu bol traktor značky Deutz Fahr agregovaný Horsch terrano 3FX. Video bolo natáčené v večerných hodinách. Bolo primrznuté. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Vďaka vašej podpore a sledovaniu môžeme dosiahnuť vytúžených 1000 odberateľov. Ďakujeme, že ste súčasťou tejto cesty. Ďakujeme za vašu podporu.